Všetko pripravené na začiatok druhého polčasu. 13 hodín 34 minút. Stav zatiaľ 0-3. A žijeme, žltočerni, žijeme! Potiaľ nohu trošku, no. Keď to bol taký súboj. Daj ruky, loptu, nevrátia? Nevrátia, ne. A nevrátili? Ty kokos. No ale nevrátili nám ju, no vidíš? Tak pokračuj! Nevideli sme dobre. Ste ma vyhecovali. Dobre, hajde chlapci, poď. Dajdeme, že... Poď. Poď. Je 12. Hraj sa mi, hraj! Dobre. Sedmičku už dal dole. Dvacať to bol. Sedmička je len tam. Dobre. Dobre. Sedmička je tam, ale sme si ho pomýlili. Po zemi hrajte!
Miško. Kdo ho vás urobil? A teraz? Dobrá, Mišo. Dobrá, Mišo. Poď. Hej, hraj. Hej. Dobrá, Samo. Ale dobre si hral, dobre, až do ovizdu. Sjedanje. Tomáš dole, Ondrej gore. Šeste minute drugého polčasu za stavu 0-3. Fajne, obe. Čo je? Offset. Dobrá, bravi, dobrá. Osmovina tá beží, druhého polčasu sa dostáva za stále 0-3 zatiaľ. Rozlaze, pokud je.
Ο Μασιστέρα ο Κιέντς. Apoio GM. Ah, já foi. E é isso que mola, né? Ela cheia de cebola e pripa, velho. Tež bola lehať, hrať. Heavy spadol s pohybom lopty. Bum! Dobre, Bajo! Poď pohrať ďalej. Ten je to dobré, hej. Pane Rodky, na tá 20-ka už to má rovaši. To už vidíme. Hraj futbal. Hraj, Miško. Aj. Dobrá, škoda. Ne. Poď, Žoto Černý, poď! Treba do gólu! Chalani, už strácame plynulosť, hry, Žlto Čierny! Kokos, tak. Lepšie, Maťo! Maťo, lepšie! Pane rozhodkyňa, už sa tam začínajú odohrávať také zvláštne súboje. Dúfame, že to máte pevne v rukách. Dobrá!
Sera evo, romanci. Vácinka, ten problém ide dole. Ale 7 zatiaľ zostáva. Ten sa ukludnil trošku. Ale 20 ten asi neobedol. Plynulosti hry nemôže byť nejvyšší. 16. minúta. Druhého počasu beží. Stav je 0-3. Kaška! Dobre. Sedáme teraz my. Bláho. Bláho, dole, bažo hore. Reaguj! Chlapáčkem. Dobrá. Chalani, poďme niečo splynulejšie, žltočierny! Ťuk, ťuk.
No, čuk. Konečne, poď. Rozstav. Čuk. Kaj si neprihrateľný teraz. Musíš padnúť. Musíš padnúť rýchlo, takto jak tento, vidíš to? Či to bolo Ondrik? Na rýchľa bofal. No, na rýchľa. Hoďa, zrýchluj, zrýchluj. Zrýchluj, trošku nás zabávajte. Kokos už normálne. A čo tá druhá minúta beží? Kop od brány. Končíme za 3-4.